Vítám vás všetkých u prvého dielu Let's Playa z hry The Binding of Isaac. Bohužiaľ, nebudem toto počúvať, nie, to nejde. Bohužiaľ sa mi to nepodarilo nahrávať, takže by bolo vidieť iba The Binding of Isaac, takže prepáčte. Takže tuto v pozadí vlastne vidíte moju obrazovku, za to sa veľmi ospravedlňujem. Takže som túto hru ešte nikdy nehral, takže si ju zhrám ako prvýkrát, teda hral som už aj predtým, ale u jedného mojho kamaráta, takže na svojom počítači som ju ešte nikdy nehral. Ako som to pozeral, tak je dosť hardcore, ale keď sa už nazbierajú také itemy, tak je ľahká celkom. Takže my tu zabijeme muchy, pôjdeme do ďalšej miestnosti. Zoberieme bombu. Ešte som pozeral, že sú tu aj také tajné miestnosti a také, no nie. Títo sú veľmi ťažké, najmä keď nemáme žiadne veci ani jednoducho nič. Tak bývajú veľmi ťažké väčšinou, ale nám sa celkom darí. Takže a tieto letplay nebudú trvať ako ostatné 10 minút, ale budú vlastne trvať dovtedy, dokým nezomrieme. Teda budú trvať trošku dlhšie. Stičku si nemôžeme zobrať, čo je škoda. Za 0 korún by sme si v obchode asi nič nekúpili. Už sa presuniem do ďalšej miestnosti. Napríklad tejto. Kľúč? Skľúčujeme to. To si určite odomkneme. Bombu a 2 korunky. Tak keď sme dostali tú bombu, sa namkneme aj tento kľúč. Ideme ďalej. Takže máme tu hovienka a takú divnú lietajúcu jednohokú muchu, ktorá je veľmi čudná. To sú aj veľmi zlí, lebo veľmi radi strieľajú po ľuďoch také veľké krvavé veci. Tu mám síce kamene, tak. Debil, to by mohol byť taký diabol, že by sa tam vyvolali pri bossovi. Dead Sea Scrolls, čo je to? Book of Revelations, to je čo? Book of Revelations. Nebudeme sa zaujímať takým Book of Revelations, určite si myslím, že to nič nerobí. Čiže smola. Ešte som pozeral, že tieto čierne kamene, už tam je nikto, keď ho odbuchne, že by si mi z toho malo do čo padnúť. Ideme počítame kevu divnému červíkovi. Ja sa ho pokúsim dať. Čož neviem, či to zvládnem, pochybujem. Nepochybujem. Ako vidíte, veľmi to olamím túto hru, lebo som ho ešte nikdy poriadne nehral, ako som hovoril. Takže ja si ju pokúsim až tak nelamiť, ale pochybujem, že to pôjde. Takže pokúsim sa zabiť tohto veľkého červíka, ktorý nám tu pred nosom kladie výkaly a ja mám také šťastie, že sa vždycky trafím. Takže pokúsime sa nezomrieť a zabiť tohto veľkého dvojhlavého červíka. Tu máme také divné srdiečko, ktoré nám doplní asi pol života, že tam bola polka jeho ako keby skrytá. Takže poďme na týchto divných červíkov. Tento už je skoro mŕtvý, to by som mohol už dať dole. V prípade, aby už na mne išli dvaja, ale maximálne jeden. Viem, že asi si teraz hovoríte, že preboha, ako ťa môže tento boss zabiť, keď je taký ľahký, ale naozaj ja som túto hru ešte, skúsim použiť tú kartu, nikdy nehral, takže nie som veľmi dobrý. Také divné tieto šípy mám, či uvedem šípy strely. Skap. Nie. To je kokos, toto bolo tesné. Toto bolo naozaj tesné. Si musím dať veľký pozor, keď mám pol srdiečka. Poď chlapec. Poď. Ja s tebou nechcem chodiť, ja sa ťa bojím. Vieš? Yes, dali sme prvého bossa. Máme tu takú divnú topánku. Mám heals. Range up.
Range up asi znamená, že máme väčší dostatok. Dobre, tak čaute, späť. Musel som vypnúť nahrávanie, lebo mi do izby vtrhol nechcený host. Takže ja idem do ďalšieho kola. Krvavé stravy bohužiaľ nemáme, keď sme mali minule. Je taký milý červík. Tak ho zobíme. Toto som pozeral, toto je strašne zákerná mašina. Ono keď k tomu prídete, ono vám to zoberie životy. To má za to jeden peniaz iba. Že je to strašne zákerné. Nechápem, ako takú zákernú vec mohli vymyslieť. Ale teraz veci musíme zabiť týchto veľmi divných slimákov, ktorí strieľajú také veľké veci. Pilulka. No super, dobralo mi to životík. Ach je. Obchod. Mám iba 2 korunky, no teraz nekúpime. Máme tu takých plačúce somariny, keby som bol bombu, tak by som ich vyriadil všetkých naraz, ale bohužiaľ bombu nemám, čože je smola. Toto bolo zákerné. Najprv tam nevinne stoja a potom po mne začnú strieľať, no. Toto keby videl. Čakaj, musím zabiť tú muchu, dobre. A teraz tohto musím zabiť. A pojem do ďalšej miestnosti. Ježišmária. No spadlo tých múch. Na jednej dole, teda. To bolo tesné. Čo mi dáš? Kamikaze! Robí sa mi srandu. Som vybral polka života. Túto somarinu naozaj použiť nebudem. Monstrov stúd. Nie. Za čo? U mne sa teleportoval boss. Čo sú mi chlapci? Ešte ľahký. Tak. Dve sú dole. A ja pozerám, že nemám toho života naozaj na rozdávanie. Mám pár kúskov života. Napaď chlapec. Ja sa ťa nebojím. Ani tvojho ohavného telíčka. No tak týchto sa bojím. Títo veľmi radi, ako by som to povedal, hopkajú. Niekedy vám hopnú priamo na hlavu a dajú vám poriadny damage, ako vidíte teraz, keďže sa neviem poriadne brániť. To je lepšia korunka, tá vám dá 15 alebo 25 korún. Teraz tu zabijeme najprv týchto by som zabil. Tak, zomri. Tak, teraz týchto. Mám do ďalšej miestnosti. To sú takí mušaci. Nie, oni vypadajú ako keby mali také zárodky. Neutekajte predo mnou. Ja vám nič nespravím. Tyjo, trolobomby, strašné. V tejto hre trolobomby, to som naozaj nečakal. Dobre, ideme ďalej. Je tam miestnosť s kľúčom, ale to by som najprv musel zabiť týchto veľkých hopkajúcich nezmarov. A to ja neviem, či zvládnem. Hlavne nech si dopredu. Neísť, Dobre, zase nízkam srdiečko. Tak som dead. Mushroom, fire rate up, to budeme rýchlejšie strieľať. Krása. Spolu srdiečkom k basovi skúsim toto. Šudavu. Čo je? To bolo divné. Nie. To veď som videl. Je to zlé. Nie, ten pokoj. Ja ti nemám rád meso. Zlé meso. Čo s tým? Ale my by sme si za 5 koruniek mohli v obchode kúpiť také veci, ak prežijeme toto mäso. Dobre. Takže toto bola prvá epizóda z hry The Binding of Isaac. Tešte sa na druhú epizódu a čau!